nesúhlasu skoro 2000 občanov, ktorí sú podpísaní na petíciu pred 3 rokmi, na jar roku 2010, proti výstavbe kamenolomu v srdci Braniska pod Smrekovicou. Už tretí deň tu namiesto jeleňov, ktorí teraz majú rúju a rúčia, ríčia nám tu buldozery. Jeden v hornej časti, druhý v spodnej. Toho poriadne nevidím. A tá plocha, ktorá sa tak veľmi ťažko zalesňovala, vysadzali sa tu stromčeky, už je vyrúbaná, planírovaná. Nikoho to neboli, že toľko lesa sa zničilo. Hlavná vec, že jeden developer si namastí vrecka a že zničí nádhernú prírodu pod Smrekovicou. Teraz ju tu stáde nevidím, lebo mi zasláňa hrebeň Ivaničky. No ale zdokumentovať to potrebujeme a ideme robiť opatrenia, aby sa tie práce zastavili. Dole v doline je chatová oblasť. Ešte nižšie je Diablova diera, chránené územie. Ale v dnešnej dobe to nikoho nezaujíma. Že sa ničí príroda, to nikoho nezaujíma. Hlavná vec, že 2-3 ľudia budú mať namastené kapsy eurami. Horec Luskačovitý. Tu nám rastie plavúnik ploský a na druhej strane počujeme hukot buldozerov. Ríčanie buldozerov na odkrývaní zeminy a skala sa bude ťažiť. V diaľke vidno vrchol Smrekovice, už a počujeme ten rachot buldozerov. Že ozaj je to v srdci Smrekovice. Tu je aj zvonček karpatský. Tu mám ešte jeden pohľad zase proti svahu z bližšej vzdialenosti. Počujeme ten spodný, ten horný buldozer už oddychuje a ten spodný, ale tu ho pre stromy nevidím. Tu ho teraz mám. Pekne skuviňajúceho. Už teraz tu vidím pekne, nádherne. Jak sa ničí ľudská práca, ktorá tu koľko rokov trvala, kým sa to vysadili, tie stromčeky, kým sa ošetrovali, kým dorastli do výšky 1,5 m
až 2 metrov. Za tých 10 rokov zhruba viacej. Ešte jeden pohľad. Teraz tam vidím 2 človekov. Zákaz vstupu na stavenisko. Rampa, lesná cesta. Turistická trasa, zelená smerom, chvála Bohu, na Smrekovicu, do sedla Smrekovice, je odstavená. Aj Orešnica sa prišla pozrieť na to čúdo, čo sa to tu vlastne robí. Tu v zime poľovníci vyvážali krmivo pre zver. Tam aj posed. A napravo nad cestou, ale teraz to nevidieť, je aj krmidlo pre zver. Teraz ho tu vidím, to krmidlo. Zelená turistická značka, chvála Bohu, do sedla Smrekovice cez Rásochy. Diviačik si tu rýl. Údolie Svinka, tak tu máme chatovú oblasť. Tu máme chatky chatárov. Už tí budú prekvapení, keď prídu a zistia. Keď tu boli sobotu, nedeľu, sa nedialo ešte nič. A že v tej doline vedľa, zhruba 500 metrov vyššie, už buldozery pripravujú kamenolom. Studnička naraz cestí, tabuľa turistov Vyšného Slavkova, aj popis o studničke. Jazierko, chaty, chatové oblasti. Nevieme si to predstaviť, keď tu budú premávať Tatrovky naložené kamení. Čo to tu bude? Aj pstrúžiky budú mať problém, keď sa tu vybuduje kamenolom. Prírodná pamiatka, Diablová diera, ktorá je pár metrov
od cesty, po ktorej budú premávať Tatrovky naložené kamení z kamenolomu. Ale kamenolomárov to nezaujíma. Že tu máme také prírodné krásy všetko. No, že by to tu ten kamenolom nestávali. Kdeže im ide o peniažky? Nie o prírodu. Tu sa rozchádza potôčik. Jeden ide smerom na Široké, ako Veľká Svinka, a toto je ako Bystrík, smerom na Polanovce cez Diablovú dieru. 126 metrov dlhú neprechodnú jaskyňu. Ešte si dáme dátum, čas a ukončíme dokumentovanie výstavby kamenolomu.